Únia autodopravcov Slovenska sa nechce vzdať. Práve oni pociťujú najväčšiu krivdu z projektu, kde sa udial tender, ktorý bol podľa viacerých škandalózny. Národná diaľničná spoločnosť a ministerstvo dopravy si overujú, či dopravcovia kritizujú mýto oprávnene. Na výsledok sa ešte čaká. Mýtny systém je u nás podľa Únie autodopravcov Slovenska aj po vyše roku od spustenia do prevádzky naďalej nefunkčný a výber mýta nespravodlivý. Únia očakáva, že jej tvrdenia podporia výsledky dvojdňového testovania systému na vytipovaných úsekoch ciest. Dopravcovia naďalej požadujú medzinárodný audit v spoločnosti SkyToll, ktorá mýtny systém vybudovala a prevádzkuje. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.